Ahojte, volám sa Jano Kováč a som z e-shopu plastovezatravňovače.sk. Dnes vám chcem predstaviť náš špičkový zatravňovač Hydrogravel Pro, takže poďme na to. Hydrogravel Pro je top zatravňovač, ktorý momentálne viete zohnať na slovenskom trhu. Má formát 100x50 cm alebo 80x40 cm a 6,5 cm výšku. Môžete vidieť výšku. Hrúbka stien zatravňovača vo verzii Pro je až 15,5 mm vonkajšia a 12 mm vnútorná. Na povrchu zatravňovača sú malé výstupky, je to protišmiková úprava. Tento zatravňovač má skrytý voľný zámok, takže montáž je naozaj jednoduchá. Len vlastne podsuniete, spojíte. Zatravňovač má 85% priepustnosť vody, takže aj pri veľkom daždi voda rýchlo vsiakne do podložia, nebudú sa robiť ani mláky, ani blato. Tento zatravňovač má nosnosť až 1000 tón na meter štvorcový s výplňou, takže spolu s tou hrúbkou stien ho to predurčuje na tie najnáročnejšie a najzaťaženejšie plochy, ako sú parkoviská, príjazdové cesty, stojiská zvierat, poľnohospodárske areály, farmy. Viete na to postaviť osobné auto, dodávku, ľahké nákladné auto, ťažké nákladné auto, kamióny, rôznu stavebnú techniku, hasičské auta a tie maximálne najťažšie stroje, aké momentálne existujú. Tento zatravňovač je certifikovaný, ponúkame ho v takejto sivozelenej farbe, ktorá je vhodná hlavne na také mestské obecné projekty, alebo potom v neutrálnej čiernej. Zatravňovačka sa veľmi rýchlo montuje, keďže ten formát je veľmi veľký, tak viete veľmi rýchlo spraviť veľkú plochu. Tým, že sú hrubé steny v tomto zatravňovači, tak tá životnosť je 25 a plus rokov. Údržba úplne minimálna, dosypate štrk alebo dosadzate trávnik. Ak potrebujete naozaj kvalitný zatravňovač, kvalitnú náhradu, ekologickú, k asfaltu, k zámkovej dlažbe, tak tento zatravňovač je top, čo viete momentálne na trhu zohnať. V rámci našich bonusov vám odporúčame objednať, využiť paletovú dopravu, kde od jednej palety alebo od 795 € máte od nás dopravu zdarma. Zatravňovače máme skladom, čo skladom není, vieme vám dodať veľmi rýchlo. Takže neváhajte, viacej informácií nájdete v našom e-shope plastovezatravňovače.sk.